Takže čuste ľudia, tuto každého vítam pri úplne novom videjku. Toto videjko bude približne o tom, že si povieme ako aj na Ruliams, tak aj na Rulisword, že čo asi nás bude čakať. A potom z toho bude iba to, že poviem niečo a potom úplne niečo idem robiť. Takže ja plánujem tak nejak také, ako také pranky a také akože, také proste iba hovadiny robiť a normálne vlogy a raz za čas si urobím aj gameplay. Prvá taká odpoveď na to, že už prečo mám na sebe takéto krásne pneusové strčko a košelu. To je ľahké. Nemal som nič iné číslo. Ne, kvôli tomu, lebo som si povedal, že vo vlogoch určite budem mať košelu a takéto tričko, lebo toto som na nič vôbec nepoužíval, lebo to bolo ako tak, že pneusové strčko to nechcem. Ale teraz som si povedal, na vlogy by sme to mohli použiť. A je to na mne. Slávny youtuber a vadí ti to, že každý deň musíš kupovať nové trička do nového videa, lebo ak uvidia na teba také tričko, čo si už mal vo videu, hneď ťa začnú hejtovať. Ľahká rada, vezmi si jedno staré tričko zo skrine a povieš, že odteraz iba toto tričko budeš nosiť na videách. Vyriešené, všetko, nemusíš platiť. Druhá odpoveď je určite to, že prečo mám za tebe také krásne sexuálne strane. Kvôli tomu mám za sebou takúto sexuálnu stenu, lebo to je krásne. Predstavte si, že túto stenu som robil vyše 2 dní. Áno. Oplatilo sa to. Tak kúkni táto. Vidíte to krásne, že? Šampanské. Takže odteraz toto bude také natáčacie štúdio. Tretie, prečo mám túto stenu. Tretia odpoveď je to, že ja som to zabudol. Po 50 minútach rozmýšľania som došiel na to, že tretia odpoveď je gratulácia. Je k tomu, že sme prekonali 15 odoberateľov. Počkaj, ja sa na to pozriem. A nakoniec, aby som nezabudol, v priebehu začiatkom apríla a koncom mája budem v Londýne, takže môžete čakať takzvaný Londýn tu koľko kopí vlog. Proste majte sa krásne. Čau, čau.